Vítajte priatelia, v dnešnom videu sa pozrieme na unboxing iPhone 15 Pro a moje prvé dojmy z najnovšieho smartfónu od Apple. Tento rok Apple prináša v 15 Pro na pomery iPhoneov celkom dosť noviniek, tak poďme rovno na to. iPhone 15 Pro som si vybral vo farbe titánová prírodná s 512 GB pamäťou. Tento rok sa mi páčia všetky farby, ale keď už Apple na iPhone prvýkrát použil titán, rozhodol som sa pre farbu, ktorá sa prírodnému titánu aj najviac podobá a bola to dobrá voľba, ale o tom neskôr. Unboxing je už štandardne veľmi rýchly. Krabička je biela, podobne ako u 14 Pro a znova bez plastovej fólie, čo je za mňa úplne v poriadku. Po otvorení krabice hneď vidíme nový iPhone na vrchu balenia. Na zadnej strane nie je žiadna fólia, takže stačí odlepiť bielu fóliu z displeja a to je v podstate celý unboxing. Okrem iPhoneu dostanete aj 1 meter dlhý opletaný USB-C na USB-C kábel, dokumentáciu a Apple nálepku. Keďže v Európe máme stále verziu s fyzickou SIM kartou, v balení je aj štandardná ihla na SIM karty. V balení sa už však nenachádza nabíjací adaptér, čo je za mňa tiež v poriadku. Môj úplne prvý dojem je, že iPhone 15 Pro vyzerá vynikajúco. Podľa záberov z Keynote má mať prírodná titánová farba jemne zlatý odtieň, ale v skutočnosti to tak nie je. Farba tejto verzie je jednoznačne strieborná alebo sivá. Na hranách je jemne česaná textúra, ktorá dodáva povrchu istú hĺbku. Povrchová úprava vyzerá omnoho krajšie ako napríklad na Apple Watch Ultra 2. Veľmi dôležité je, že povrch má PVD úpravu. Titán je síce vynikajúci materiál, ale ak ste niekedy mali titánové hodinky, asi viete, že nie je veľmi odolný voči poškriabaniu. PVD úprava našťastie je veľmi odolná voči poškriabaniu, takže toto by nemal byť problém. V kombinácii s Fine Woven krytom môžem povedať, že iPhone 15 Pro je citeľne ľahší ako 14 Pro. Obrovské vylepšenie sú zaoblené hrany. iPhone 15 Pro sa drží omnoho pohodlnejšie ako iPhony 12 až 14, ale zároveň zachováva flat edge estetiku. Ak používate iPhone bez krytu, bude to veľká zmena k lepšiemu, ale ak používate kryt, je to v podstate jedno. Ako som spomínal, európska verzia našťastie stále má fyzický slot pre SIM kartu, čo je veľmi užitočné hlavne pri cestovaní. Ja dúfam, že európske iPhony si túto možnosť udržia čo najdlhšie. Ďalšou zaujímavosťou európskej verzie je označenie konformity CE a piktogram, ktorý hovorí, že by ste váš iPhone nemali vyhodiť do koša na komunálny odpad. Celá jednotka s fotoaparátmi je relatívne rozmerná, ale na to si už asi všetci zvykli. Menší iPhone má tento rok inú kombináciu ohnízk, ale podľa mňa je lepšia vzhľadom na 77 mm telefoto objektív. Najvýznamnejšie vylepšenie fotoaparátu bude asi 24 megapixelové rozlíšenie JPEGov, čo znamená, že fotoaparáty toho roku asi nebudú najväčší highlight. Aj tak som ale zvedavý, či Apple zlepšil celkový procesing. Podľa prvých JPEGov, ktoré som nafotil, to vyzerá celkom nádejne. Displej je zrejme prenesený z iPhone 14 Pro bez zmeny. Stále je to 6,1 palcový panel s rozlíšením 460 ppi a 120 Hz obnovovacou frekvenciou. Maximálny jazd 2000 nitov tiež stojí za zmienku. Najmä Dolby Vision HDR obraz vyzerá na iPhone fantasticky. Výrez displeja aka dynamický ostrov vyzerá byť tiež bez zmeny, čo je úplne v poriadku. Úprimne sa nemám na čo sťažovať. Toto je stále jeden z najlepších displejov na trhu, takže prenos bez zmeny mi vôbec nevadí. Jediná zmena týkajúca sa displeja sú výrazne užšie okraje. Spolu so zakrivením hrán to skutočne výrazne mení celú ergonómiu a to veľmi pozitívnym spôsobom. iPhone 15 Pro je tiež reálne o niečo menší, ale nie je to nejako obrovský rozdiel. 15 Pro využíva nový A17 Pro System on Chip na 3-nanometrovej architektúre. iPhony už nejakú dobu zvládajú aj veľmi náročné úlohy, ako je napríklad úprava 100 megapixelových RAWov, a tak nie je žiadne prekvapenie, že 17 Pro je veľmi schopný procesor. Pre iPhone budú dostupné aj niektoré nové AAA hry, a to vrátane ray tracingu, čo bude jedna z možností, ako A17 Pro naplno zamestnať. Apple konečne pridal do iPhoneu aj podporu Wi-Fi 6E. Jedna z najväčších zmien v histórii iPhoneu je prechod na USB-C.
Ja tento prechod maximálne schvaľujem. Je to jednoducho lepší štandard. Pre mňa to znamená menej káblov pri cestovaní a viac miesta v mojej skrini na káble. iPhone 15 Pro používa štandard USB 3.0 s prenosovou rýchlosťou 10 gigabitov za sekundu. Nie je to Thunderbolt, ako naznačovali niektoré rumory, ale 10 gigabitov za sekundu je stále 20-násobné zlepšenie. Nabíjací výkon by mal byť do 27 W, ale to dosiahnete len v špecifických podmienkach. Apple preferuje zachovanie životnosti batérie. Ako vodič elektrického vozidla maximálne oceňujem aj možnosť obmedziť nabíjanie na 80%, čo drasticky predĺžuje životnosť batérie. Batéria je o niečo väčšia ako na 14 Pro s kapacitou 3272 mAh. Výdrž je podľa Apple rovnaká, ale ja dúfam, že 3-nanometrový SoC bude o niečo úspornejší a reálne vydrží o niečo dlhšie. Okrem iPhoneu som si kúpil aj tento Fine Woven Krit v retro farbe taupe, čo je v podstate tmavšia bežová. Vyzerá pekne, na dotyk je celkom príjemný, ale nie je super prémiový. Hrany sú veľmi tvrdé, takže nasadzovanie krytu nie je úplne najjednoduchšie. Bohužiaľ musím potvrdiť, že odolnosť tohto krytu je minimálna. Prvú rýhu vidím už po pár hodinách používania. V tomto prípade naozaj neviem, ako mohlo toto u Apple prejsť. Určite si radšej kúpte normálny silikónový kryt. iOS 17 používam už asi týždeň. Zmeny sú relatívne malé, ale niektoré vylepšenia, ako napríklad nový autokorekt, sú veľmi vítané. Minulý rok som tvrdil, že iPhone 14 Pro je najlepší iPhone od iPhoneu 10 a tento rok tvrdím, že iPhone 15 Pro vyriešil posledné nedostatky iPhoneov. Viem, že nadávať na iPhony je samozrejme veľmi populárne, ale mimo fotoaparátu je pre mňa osobne iPhone 15 Pro v podstate všetko, čo som od iPhoneu kedy chcel. Fotoaparát je samostatná kategória. Lightning port a absencia Wi-Fi 6E boli podľa mňa najväčšie nedostatky, obidve sú už minulosťou. Titánová konštrukcia je od Apple krok navyše a ja tento krok oceňujem. Fyzické zmeny konštrukcie výrazne zlepšili ergonómiu. Výkon je fantastický, displej tak isto a spokojný som aj s iOS 17. Asi je jasné, že moje prvé dojmy sú pozitívne. iPhone 15 Pro sa na tomto kanáli ešte asi objaví, takže ak vás zaujíma napríklad recenzia fotoaparátu, zostaňte naladení. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie a vidíme sa v ďalšom videu.